som Peter Saras zo spoločnosti AKH Slovakia. Rád by som vám pomohol pri výbere zimných pneumatík, respektíve príprave vášho vozidla na zimnú sezónu. V prvom rade by som chcel vlastne rozdeliť tie pneumatiky do takých troch kategórií. O čom sa teraz budeme hlavne baviť, sú zimné. Okrem toho vlastne používame letné alebo celoročné. Hlavný rozdiel, aby som medzi nimi urobil, sú medzi tými letnými a zimnými, je vlastne to, že zimné pneumatiky používame vlastne v období mesiacov november, december a prvých 3 mesiacov vlastne nasledujúceho roka. Sú optimalizované vlastne pre použitie pri nižších teplotách. Odporúča sa vlastne výmena pri priemernej teplote pod 7 stupňov Celzia. Rozdiel medzi tými pneumatikami letnými a zimnými, najmä vizuálny, je v tom, keď si to pozriete zblízka, tak vlastne zimná pneumatika je lamelovaná, má v podstate viacej drážok ako letná pneumatika, kde vidieť, že tieto jednotlivé bloky sú hladké. Je to vlastne kvôli tomu, že tieto jednotlivé lamely sa medzi sebou uzatvárajú a vlastne na snehu to zvyšuje grip. Čo sa týka použitia zimných pneumatík v zimnej sezóne, je to dané zákonom s tým, že pokiaľ je súvislá snehová pokrývka alebo ľad, tak je povinnosťou použiť zimné pneumatiky. Polícia to kontroluje. Takisto myslím si, že nikto nestojí o problémy s poisťovňou, pokiaľ sa vyskytne nejaká škodová udalosť. Okolité štáty to majú aj legislatívne dané. V Rakúsku vlastne je povinnosť používania zimných pneumatík od 1.11. do 15.4. V Českej republike tam je vlastne značka zimná výbava a oni vlastne tiež od 1.11. do konca 3. mesiaca. V Maďarsku a v Poľsku vlastne tá legislatívna povinnosť nie je daná, ale vzhľadom na podnebie v oboch krajinách nedoporučujeme používať v zimných mesiacoch ani tam letné pneumatiky. Čo sa týka minimálnej hĺbky dezenu pri zimných pneumatikách, je tam jedno také osvedčené meradlo, pokiaľ nemáte na to nejaký merač, tak je 2-eurová minca a vložíme ju vlastne do dezenu. Legislatíva minimálne daná hĺbka dezenu sú 4 mm, čo je vlastne na 2-eurovej minci. Nesmieme vidieť tú žltú časť, takže len tá obruba. Takže ďalším druhom sú pneumatiky letné, ktorých použitie legislatíva nejako neupravuje, takže momentálnym trendom je, že veľa vodičov, ktorí tak menej jazdia, používajú celoročne zimné pneumatiky. Na tento účel špeciálne sa vlastne väčšina výrobcov vyrába aj celoročné pneumatiky, ktoré sú takým mixom, ale pri nich je problém, že v zimných podmienkách, keď je fakt potreba dať ten výkon vlastne na tej ceste, dať tomu vozidlu ten grip, tak sú tam isté obmedzenia. Aj z toho dôvodu vlastne je zrejme lepšie použitie zimných pneumatík aj v letnom období, pokiaľ to auto nenajazdí veľa kilometrov, ale zase treba rátať s vyššou spotrebou a najmä aj s horšou ovládateľnosťou vozidla. Pokiaľ sme si už stav zimnej sady pneumatík overili a až zatiaľ vyzerá to tak, že bude treba meniť všetky 4 alebo len 2, dá sa aj toto vyriešiť tak, že pokiaľ sa nekupuje celá sada, ale len 2 pneumatiky nové, tak v každom prípade ich treba dať na zadnú nápravu. Veľa servisov, ale vlastne aj ľudí si dáva montovať práve tie lepšie pneumatiky dopredu, čo je chyba, nakoľko pri jazde vozidla, pokiaľ dostanete šmik, tak dochádza tam k rotácii vozidla, nakoľko predné pneumatiky, keď sú tie lepšie, tak oni síce ten predok vozidla zastavia, ale zadok sa dostane do šmiku, čo je určite horšie zvládnutelná situácia, ako keď máte tie horšie pneumatiky namontované vpredu a svoju jazdu prispôsobujete práve tým podmienkam a tomu, v akom stave máte tie predné pneumatiky. Takže z tohto dôvodu stále tú lepšiu sadu dávať dozadu. Pokiaľ sme už dospeli k tomu, že sme nútení kúpiť si buď 2 alebo celú sadu pneumatík nových zimných, tak vlastne do toho rozhodovania vchádza veľa faktorov. Jedným z nich je to, že či je to vlastne vozidlo firemné, ktorý má veľmi vysoký nájazd kilometrov, alebo sa jedná o súkromné auto, ktorým chodívame do roboty a z roboty. Alebo proste je tam tretia varianta, keď je to vozidlo používané len veľmi zriedkavo. Takisto dôležitý je aj faktor, či bývame niekde v horách, kde je vlastne vysoké riziko nepriaznivých poveternostných vplyvov, alebo či bývame niekde na rovine a jazdíme viac menej po odprataných cestách.
No a samozrejme v poslednom rade je tam aj cenový faktor, teda aký máme rozpočet na kúpu novej sady pneumatík. Čo sa cenových kategórií pneumatík týka, tak vlastne všetky tieto značky, čo sú dostupné na trhu, rozdelené do takých troch hlavných kategórií. Začal by som prvou prémiová, potom je tá stredná trieda, ktorú nazývame kvalita, alebo sú potom lacné pneumatiky, tiež vozlané aj budget. Takže čo sa týka tej prémiovej kategórie, tam vlastne patria tie výkladné značky jednotlivých výrobcov pneumatík, to znamená Continental, Bridgestone, Pirelli, Goodyear, Dunlop, Michelina. Toto sú vlastne určené pre vozidlá, najmä firemné, ktoré majú vysoký nájazd kilometrov, respektíve vozidlá prémiových značiek. Jedinou nevýhodou prémiových značiek je to, že vlastne treba tam zaplatiť aj ich marketing, víťazstva v testoch, image a všetky tieto ostatné záležitosti, hodiny testovania. Stredným segmentom pneumatík, označovaných ako quality segment, sem zaraďujeme vlastne značky, ktoré sú trošku menej populárne ako prémiová kategória, sú trošku menej známe, ale výkonovo veľmi nezaostávajú. Takisto sa používajú na prvú obutia v jednotlivých automobiloch, teda vlastne presvedčili výrobcov. Spomeniem napríklad len Audinu, kde RS5 alebo S6, Audi TT, Audi TT RS a ostatné sú už prvoobúvané pneumatikami, napríklad Toyo, ktoré možno veľmi málo z vás pozná. Prípadne do tejto strednej kategórie patria pneumatiky Hankook, Kumho, Nexen, Roadstone, čo sú vlastne typickí zástupcovia korejských pneumatík, veľmi často prvoobúvané na vozidlá Kia, Hyundai, ale ďalej sú tu aj pneumatiky Semperit, Uniroyal, Kleber. Treťou kategóriou sú pneumatiky lacné, sú optimálnou voľbou pre menej náročných vodičov. Tieto pneumatiky sa od tých ostatných odlišujú len tým, že zatiaľ ešte nepresvedčili žiadneho výrobcu aut na použitie ich pneumatík, ich značiek v prvomontáži. Tu máme hlavne najznámejšie značky Barum, Matador, naše domáce, ale takisto sem patria aj značky Strial, Cormoran, Debica a mnohé ďalšie. Čo sa týka doporučenia, z našej strany väčšine zákazníkov doporučujeme kupovať radšej tú strednú triedu. Oplatí sa priplatiť si zo pár eur s tým, že získavate vyšší výkon a kvalitu overenú už aj výrobcami aut. A pokiaľ na to niekto má peniaze, tak nie je problém si to doplatiť aj tú prémiovú kategóriu. Keď už sme si značku pneumatík vybrali, teraz môžeme urobiť objednávku. Pred objednávkou je veľmi dôležité si skontrolovať rozmer pneumatík, nakoľko škála na trhu je veľmi široká a je nutné dodržať presne parametre, ktoré sú udané v technickom preukaze vozidla, nakoľko pokiaľ si objednáte pneumatiky iného rozmeru, tak stratí vozidlo schopnosť spôsobilosti na premávke na cestných komunikáciách. Pokiaľ máte dve sady pneumatík, zimnú a letnú, tak riešite to tak, že vlastne skontrolujete zimnú sadu, na nej si pozriete rozmer tých pneumatík, ktoré sú už zjazdené a ktoré idete meniť. Rozmer nájdete na boku pneumatiky. Je to trojmiestne číslo lomeno dvojmiestne číslo R a za ním je dvojmiestne číslo. Napríklad v prípade tejto pneumatiky to rozmer 225 lomeno 40 R18. Čo sa týka rozmeru pneumatík, tam vlastne ten kód znamená 225, to je šírka pneumatiky v milimetroch, lomeno, v tomto prípade je to 40, to je pomer šírky ku výške pneumatiky a je tam R, znamená, že ide o pneumatiku radiálnu a 18 je 18 palcov, to je veľkosť pneumatiky v palcoch. Ďalej je tam ešte rýchlostný a záťažový index, to je v tomto prípade 92 jednoduché V a tieto indexy je tiež potrebné dodržať. V zimnom období sa môžete použiť o jednu triedu vlastne nižší rýchlostný index ako v letnom, respektíve v tom, čo máte napísané v technickom preukaze. Tento rozmer skontrolujete pre istotu aj s technickým preukazom, aby ste mali všetko v poriadku a môžete tú pneumatiku objednať. Pokiaľ máte len jednu sadu pneumatík momentálne montovanú na vozidle, tak takisto skontrolujte ten rozmer, ale priamo na aute. Veľmi často sa stane, že pokiaľ používate dve sady pneumatík, teda ako kolies, tak odčítate to z letnej sady, ktorú máte momentálne na vozidle a objednáte tie isté pneumatiky. Žiaľ Bohu, zimná sada je obvykle o 1 alebo o 2 palce nižšia a tým pádom vám pneumatiky nebudú sedieť, takže na to je treba dať pozor. Pokiaľ nakupujete v e-shope,
dobre je overiť si kontakt, či má ten daný e-shop výdajné miesto, čo vám zjednoduší situáciu pri prípadnej reklamácii, vratka pri zlom objednaní a podobné situácie, aby ste nemuseli posielať pneumatiky do okolitých štátov. Ale takisto si to viete overiť, čo sa týka recenzií na jednotlivých portáloch.